24-ročná vodička mesto dobre nepoznala, pomýlila si cesty a so svojím autom prešla do protismeru. Skončilo sa to samozrejme čelnou zrážkou. Ako nás informovala Katka Kováčiková, ženy z obidvoch aut museli ošetriť záchranári. Autá, v ktorých sedeli dve mladé ženy, sa zrazili niekde v týchto miestach. 24-ročná vodička z Ľubochne pricestovala do Banskej Bystrice za prácou. Cestu však zrejme veľmi dobre nepoznala a preto si pri stúpaní prudkým kopcom nevšimla pravotočivú zákrutu a tak prešla na vedľajšiu cestu priamo do protismeru. Tam sa čelne zrazila s protiidúcim autom, v ktorom sedela 25-ročná vodička zo Sliača. Čelný náraz bol taký silný, že na autách otrhlo kolesá. Na miesto prišli hneď dve sanitky a mladé ženy ošetrili. Našťastie stav ani jednej z nich nie je vážny. Predbežné škody vyčíslila polícia na takmer 5000 eur. 24-ročná vodička, ktorá sa podľa polície dostatočne nevenovala riadeniu, dostala 150 eurovú pokutu.